Na telefónnej linke mám Lukáša Gabriša, iba pripomeniem tým, ktorí nevedia. Lukáš Gabriš už niekoľko rokov, ak sa nemýlim, 7-8 pôsobí v Anglicku. Aktuálne sa zúčastnil UKBFF šampionátu. Je to šampionát, ktorý patrí pod hlavičku IBB. Lukáš, videl som výsledkové listiny, skončil si na 6. mieste, čiže vlastne tvoja premiéra vo federácii IBB sa veľmi nevydarila. Prečo? Lebo som bol na chybe ja sám. No. Formu som nenačasoval tak, jak by som mal. Začal som sťahovať jedlo príliš neskoro. Takže v podstate boli tam ešte rezervy, čo sa týka tuku. A v deň súťaže mi forma nevyšla už vôbec, pretože ja som bol vystresovaný, ráno som vyzeral ešte dobre a večer už som bol potiahnutý a nevyzeral to vôbec dobre. Takže nie, môžeš povedať, že to bolo dosť také sklamanie pre mňa, by som povedal. Mm-hmm. Ja som fotky videl, ale tie fotky sú veľmi nekvalitné, čiže formu nemôžem hodnotiť, ale objemovo si bol na súťaži najväčší. My sme rozprávali krátko po UKBFF šampionáte. Ty si mi hovoril, že si mal niečo cez 120 kg, je to tak? No, navážil som 121 kg, aj keď sa mi podarilo zhodiť váhu tesne pod 119 kg, keď som vlastne cukroval, tak tá váha vyšla hore a tá voda zo mňa nechcela otiec potom už. Tak tá váha bola vysoká. Ja som bol sám prekvapený na tom vážení, že koľko som navážil, ale no, a oni boli tiež sami prekvapení, keď som tam vstúpol na váhu, že oh, ale tak to vyšlo, no a vieš, niekedy to je tak, že to nevyjde. Mm-hmm. No, počul som od Williama Tierneyho, ktorý je prezidentom IBB v Anglicku alebo vo Veľkej Británii, že súťažilo vás 456. Bolo tam viacero Slovákov, ako ty si prežíval túto súťaž? No, súťaž bola super. Môžem povedať, že úroveň bola strašne dobrá. Zo všetkých súťaží, na ktorých som doteraz súťažil, tak bola asi najvyššia. V každej kategórii boli perfektní pretekári. Zorganizované to bolo tiež celku dobre, bolo to rýchle. Hala bola pekná. Nemôžem povedať nič zlé. Priebeh súťaže bol dobrý, pretekári boli dobrí. Bolo to rýchle, išli sme za radom, vyvolávali nás celku dobre. Nemôžem povedať nič zle na tú súťaž. Páčilo sa mi to. Ty si súťažil v super heavyweight kategórii. Koľko si mal superov? Ja som videl výsledkové listiny, tam myslím, že boli len prvý šiesti, ale zaujímalo by, koľko bolo súťažiacich v tvojej kategórii. V mojej kategórii myslím si, že bolo určite 26, keď nie viac, ale asi 26 pretekárov. Tak to je pomerne veľa a povedal by som, že to je strašne veľa, kvôli tomu, že u nás na Slovensku v tej najťažšej kategórii, keď súťaží 6, 7, 8, 9, do 10 pretekárov, tak sme šťastní. Aká bola úroveň tých tvojich súperov, prezraď mi? Bol to taký mix. Nemôžem povedať, že by niekto vyzeral zle, ale boli tam aj dobrí, boli tam aj, by som povedal, taký mierne nedotiahnutý, ale celkovo môžem povedať, že nikto, kto stal na tom podiu, by sa nemusel hámiť za to, ako vyzeral, takže úroveň bola dosť dobrá. Ja som tiež pozeral, že nájdem niekoho, kto by fakt vyzeral úplne o ničom, ale nepodarilo sa mi, pretože každý z tých ľudí vlastne musel zvládnuť nejakú kvalifikáciu, či už skončí na prvom alebo druhom mieste svojej kvalifikačky a kvalifikovať sa na to finále. Takže každý musel vyzerať celku dobre. Takže boli tam niektorí fakt veľmi dobrí, pripravenosť pretekárov niektorých, čo sa týka kondície, boli brutálne vysekaní. No a ako sám vieš, tak tá rysovanosť sa hodnotí. A bohužiaľ som so svojou postavou nepochodil, čo sa týka spoliehania sa na symetriu a rozvoj svalový. Treba to tam dotiahnuť. No. Jak sa v Anglicku hovorí, be shred it or forget it. To znamená, že buď si vysekaný, alebo na to zabudí. Forma je rozhodujúca, to máš pravdu. U mne sa páčil absolútny víťaz v šampionátu. Myslím, že to bol chlapík, ktorého sme stretli aj na Arnold Classic Europe v Madride. On súťažil v kategórii do 90 kg. Volá sa Korea, alebo tak nejako. Aké má meno? Ricardo Korea. Poznám ho veľmi dobre. Poznám ho už od 2007. Sme kamoši, píšeme si každý deň, takže viem presne, o koho sa jedná. Viem, že a vyzeral perfektne, súhlasím. Viem, že ste kamaráti, kvôli tomu, že keď som za ním prišiel v Madride, tak som spomenul teba a hneď reagoval a
Vlastne my sme si potom večer písali práve o ňom. Mne sa veľmi páčil, jemu sa veľmi nezadarilo v národnom klase Europe, ale myslím, že tam bol nedocenený. Keď si videl fotografie z národnom klase Europe a videl si ho teraz na pódiu, v čom bol iný Ricardo v Anglicku? Pokiaľ viem, v Španielsku mal problém s trávením, tak práve preto mal problém s tým bruchom, že ho mal nafúknuté a bol mierne potiahnutý. Buď to precukrilo alebo niečo, ale hlavne mi hovoril, že mal problémy s trávením. A v porovnaní s Arnold Classic a Britániou, tak bol viacej dotiahnutý, by som povedal, bol fakt pripravený špičkovo a mal úzučký pás, takže teraz problémy s tým trávením nemal. Dotiahol tú formu, alebo jak by som povedal, on formu už mal, ale proste teraz mu na Britániu vyšla. A zaslúžil si vyhrať. Ja som sa strašne tešil z toho, pretože osobne si myslím, že jeho postava je to, čo patrí na profesionálne pôdy. A proste má tie tvary, má perfektnú prezentáciu a už má aj v podstate dosť dobrý svalový rozvoj. Čiže keď nabali nejakých pár kíl, tak do tej 212-ky by mohol byť zaujímavý. Mali ste príležitosť, možnosť rozprávať sa s Ricardom po British Championships? Jasné, hneď na druhý deň. Kecali sme, sám tomu nemohol uveriť. Nemôžem povedať, že je sebavedomý, ale je vedomý toho, čo má. Má za sebou dobrý tím, či už trénera, alebo ľudí vo všeobecnosti. Je to dobrý kulturista, ale bol sám prekvapený z toho, že vyhral, pretože bol tam v kategórii ešte stovke jeden, ktorý sa volá Hassan, teraz neviem presne celé jeho meno. A tomu mierne nevyšla forma, bol mierne potiahnutý, perfektný kulturista, akorát, že nebol dotiahnutý. Takže Ricardo mal šťastie v daný deň a vyhral a zaslúžil si to. Vieš čo, teším sa z Ricarda z toho dôvodu, že v Madride sme spolu rozprávali, hovorili sme aj o tom, že budúci rok na Slovensku sa koná súťaž, profesionálna súťaž v kategórii do 212 libier. On spomínal, že v prípade, že by sa mu podarilo získať profikartu, a ja viem, že absolútny víťaz British National tú profikartu získava, tak by prišiel na Slovensko. Úprimne veľmi sa teším a ja verím, že keď budete rozprávať, tak ty ho presvedčíš alebo vlastne ho nasmeruješ aj tým smerom, aby rozmýšľal, keď bude súťažiť pro kategórii budúci rok, aby prišiel aj k nám na Slovensko. Ja som sa s ním už o tom bavil. Prvá vec, ktorá bola, čo som sa opýtal, že kedy bude jeho prvá profesionálna súťaž, lebo ja sa s ním, že no čo, ako sa máš profík. On povedal, že momentálne plán je taký, že teraz sa musím venovať rodine chvíľočku a potom s trénerom si sadneme, urobíme plán a uvidíme podľa toho, koľko nabalím hmoty, tak sa rozhodnem v priebehu niekoľkých mesiacov, čo budem robiť. Takže on hovorí, že možno, že si zoberie rok pauzu, ale pokiaľ ja jeho poznám, on nevydrží. On potrebuje pódium, on je súťaživý. Takže keď nebudem telefonovať, určite mu naznačím tému Slovensko. No musíš ho zlomiť. Ricardo je veľká hviezda v Anglicku, ale viem, že rovnako hviezdu si aj ty. Akým spôsobom reagovali sponzori, fanúšikovia na to 6. miesto pred Radmi? Čo sa týka fanúšikov, keďže mám fanpage, tak ľudia ma podporujú, gratulovali mi k tomu umiestneniu, ja mu hovorím, negratulujte mi, ja som sklamaný, ale dobre. Čo sa týka fanúšikov, mal som dobrú odozvu, čo sa týka symetrie svalového rozvoju a symetrie, povedali, že som vlastne bol najlepší pretekár a mohol som pretek vyhrať, kebyže som bol dotiahnutý. Mal som dobrú odozvu aj od rozhodcov. V podstate jedna rozhodkyňa mi povedala, že môj potenciál oproti víťazovi je úplne niekde inde, že proste sa týka svalového rozvoja a celkovo štruktúry tela to je úplne niečo iné, len bohužiaľ v daný deň, jak to je, vieš, jak vyzeráš v deň súťaže, tak podľa toho sa to hodnotí. Takže reakcie boli dobré, povedali, že potenciál tam je, bol nejaký muscle chat v Anglicku a tam ma rozoberali tie, že už tá veľkosť svalového rozvoja je na profesionálnej úrovni, to povedali oni, to ja tiež nehovorím z vlastnej hlavy, no a bolo veľa dobrých komentárov, ale bolo aj pár nepríjemných a samozrejme to bolo na adresu mojej formy a majú pravdu, na čo budem hovoriť. Čo budeš robiť, aby sa táto zlá forma v budúcnosti nezopakovala? Máš niečo vymyslené? Samozrejme, že mám.
na budúci rok, tohto roku budem pracovať s chlapom, ktorý je majiteľ posilovne v meste, ktoré sa volá Leicester. Každý rok pripravuje pretekárov, každý má super formy, tak on po kvalifikačnom preteku ma kontaktoval a ponúkol mi jeho trénerstvo zadarmo, lebo videl talent. No a toho roku so mnou bude spolupracovať a na budúci rok sme sa dohodli, že sa dám do formy pred súťažou aspoň 3-4 týždne, aby som hlavne kvôli tomu, aby som ovládal svoj stres, pretože ja v deň súťaže mám veľký stres a mne sa tá forma kvôli tomu horší, tak povedal, bude dobrý nápad, keď ťa dohliadnem, na teba dohliadnem v objemovej príprave, aby si sa nevypásol a potom, aby si bol na súťaž pripravený 3-4 týždne pred súťažou, aby si mohol byť vyrelaxovaný a nestresoval sa a tá forma sa nezhoršila. Ináč v podstate iba budem sťahovať jedlo 3-4 týždne skôr, ako som začal teraz, na tá forma už vyjde. No, tak dúfam, že to tak bude, čo sa týka súťažných plánov v budúcom roku. Hovorili ste už aj na túto tému? Čo sa týka súťaží, tak rozhodujem sa ja. Samozrejme, že kvalifikačný pretek a finále na Britániu a kebyže mi IFBB UKBFF povolilo súťažiť na Arnold Classic, tak určite priletím. A radi ťa tam uvidíme. Ďakujem pekne za rozhovor. Ja pripomeniem, na telefónnej linke som mal Lukáša Gavriša, Slováka, ktorý žije v Veľkej Británii, súťaží vo Veľkej Británii a po rokoch, ktoré strávil vo federácii NABA, sa vrátil do IFBB, presne čo do UKBFF. Lukáš, ďakujem pekne za rozhovor. Ja verím, že bude sa ti dariť. Verím, že nalepíš na seba ďalšiu svalú hmotu, ktorú dokážeš spracovať do súťažnej formy a ja verím, že budeme ťa vidieť na súťažnom pódiu nielen v Anglicku, lebo s Angličanmi máme veľmi dobré kontakty, ale aj na medzinárodnej scéne, keď už, tak na tom Arnold Classic Europe v Madride. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, prajem všetko dobré, nech sa darí.